Rímskokatolícky kostol v Brezovej pod Bradlom sa stal v sobotu podvečer 6. júna miestom ďalšieho ročníka podujatia s názvom Večer otvorených dverí. Tentokrát bol hosťom večera spisovateľ, dramatik, textár, scenárista a výtvarník Daniel Hevier. Večer venovaný sile slova, hudby a stretnutí otvoril príhovorom miestny farár Marián Libič a po ňom nasledovala hudobná spomienka na zosnulého kňaza Jána Klimenta, ktorý stál pri zrode tohto podujatia. Potom nasledovala báseň Daniela Heviera Veľké myšlienky malého človeka v podaní Matúša Sadloňa. Ako môže človek vedieť, čím chce byť, keď je okolo toľko povolaní, páni? Vie niekto, čo to znamená? A stretá sa s tým často. Že je niekto obchodný referent oddelenia plastov, pomyslíte si, že šibe mu, keď je niekto analytik kartového systému. Hlavným programom bolo vystúpenie samotného Daniela Heviera na tému Sila slova, počas ktorého sa s návštevníkmi podelil o svoje myšlienky, pohľad na význam slova v našich životoch a to všetko podporené vlastnou hudobnou tvorbou. Podujatie obohatila aj panelová výstava listín z histórie Brezovej, ktorú predstavil pracovník Múzea slovenských národných rád v Myjave Peter Gracák, či výstava obrazov Rudolfa Ďuriša vo dvore farského úradu.